Kde si? Čau ľudia, ideme si natočiť video, jak hráme s mojím kamarátom Brookhaven. Dobre. Majo, ale ja ťa počujem. Dobre ľudia, ideme si zahrať. Dobre, poď za mnou a počujem ťa. Dobre. Martin? No? Aha, dobre, ty ma počuješ, dobre. Dobre, to je dobré. Dobre, čau ľudia, ideme si zahrať, hej. Počkaj, Martin, si urobím skin. Dobre, poďme do auta, ale ja si urobím skin. Dobre ľudia, ideme si Dobre. Idem si zahrať Roblox, no Brookhaven a ideme si zahrať. Neviem, čo budeme robiť, ale ja si idem urobiť, počkaj. Ej, poď tu. Si idem urobiť skin, čakaj. Choď hej, vypadni, čo tu trubíš, debil. Taký typak tu prišiel a tu trubil. Že tu stojím. Brum. Tu stojím na ceste, čakaj sa. No rýchlo si urob ten skin. Jak sa môžu zmeniť farbu tých tváre? To je easy peasy. To je easy peasy. To ja. Keď ideš do skin, daj toho červeného týpka. Jakého? Červeného týpka daj, jak sa obliekaš. A tam sú také farby potom. Má taký červený, vieš. Aha, vidím. Potom sú tam také farby, klikni na to. A týpek ťa taký zobral. Počkaj, ja si dám šprint. A môžeš si vrátiť farbu. Dobre, ja už som... Ale ja si idem dať iné vlasy, také vlasy sa mi páčia. Dobre. Ľudia... Dobre, také vlasy sú v pohode. Dobre. Poď nasadni do mojho auta. Dobre. Také. Ideme po... Dobre ľudia, robíme si tu barák, dobre? Dobre, ale ten dobrý, čo sa si spravil. A môžem byť tvoje decko? Hej, budeš. Rozmenči sa. Dobre. Dobre, ale môžem mať také okuliare a tak všetko. Hej. Dobre, okay. Ideme si počkej, aký dáme barák. Dáme tento tu. Uj. Dobre ľudia, robil som barák nám. Nemusíš do garáže, však to zbytočne. Prečo? Dáva si do garáže, iba tu zaparkuje auto. Mi dá kto ukradol. Dobre, ale daj mi roommate. Čo je roommate? Vtedy som ti hovoril. Aha, dobre, a jak sa zamyká auto? Aha. Chod tam, kde sú auta a tam je taký kľúč. Už vidím. Poď. Dobre, a daj mi roommate. Čakaj, ja si... Na mňa. Dobre, díky. Dobre, poď za mnou. Dobre. Ja si idem na počítač zahrať. Ty si a ja čo, ako ja mám? Akože je večer, hej, chod si ľahnúť. Akže som unavený, okej? Oci, som unavený. Poď za mnou. Poď za mnou. Okay. A počkaj, daj to do Alby. Alby. Ty záchod, ja mám tu v záchode. Na záchode budeš spať. No.
A kde ja budem spať? Nie. Poď za mnou. Ja vlastne budem spať tu. Že toto bude moja posteľ. Dobre, tu si ľahni. Bude posteľ hociaká posteľ. Ale kedy mám stať? Ja ti poviem, kedy. Zasneme. Dobre, ale nechcem spať dlho. Tu tma, ideš spať. Už je akože večer, ideme si obidvaja ľahnuť. Čakaj. Počkaj. Vri mi to. Ale počkaj, ja ti musím dať tablet. Tu máš tablet. A nechcem. Príjmi mi to. Ale... Čo? Príjmi mi to. Poďme si pozrieť tabletík. Nie, odlož ho, ideme spať. Dobre. Čakaj, dám pred inventári. Čakaj, ja si dám dole okuliare. Ale nemusím. Dobre ľudia, ja si ideme vyspať. A potom... Video. Čo? Stopuj video. Prečo? Lebo keď uspíme, tak to bude blbé, že keď akože, vieš čo? Že akože, že spíme, to bude divné, že musíme čakať. Povedz, keď stopneš. Martin, postav sa. No ja viem, mal si otvoriť trezor, aby ti nikto nevykradol. A však sú zatvorené dvere, to jak sa tu dostal? No teraz nemôžeš, keď ti vykradol, musíš pár minút čakať. Ale to prečo? Jak sa tu dostal? A to jak? Čak, my nie sme slepí. Dobre, poďme ho pohľadať. Ideme pohľadať o Espeto Patrono. To poďme ho pohľadať. Espeto Patrono. Pozasvieti sa. Ja som si to radšej zlučil. Ja som tablet. Ty dáš mi tablet? Nie. Tento tu čiernoch to bol. Ja som ho vôbec nevidel. Poď pozerať telku. Odlož tablet. Prečo? Lebo. Ideme. Daj radšej toto. To pre deti, to malé babetko. Čukni nám ho. A daj potom yes. Čo nedávaš? Dobre, už. Tu. Aha, ja spím ešte, lebo to je iba na hrane. Ja vždy mám spať tam, kde je roh. Tu je roh. Ja tu spím. Oci som hladný. Ide ku nám taký devieš. Ale som hladný. Čiernoch, áno. Áno. Daj mu bán. Daj mu bán. No. Ale prečo?
Čo, prečo? Mám dať ban. Si mu dal ban. A prečo mu mám dať ban? Lebo by nám vykradol. Čo keď chcel byť kamarát? No a to je jedno. Mám, Bude tu také detstvo. mám pre teba prácu. No, Ale iba keď sa naješ. daj mi jedlo. Čo ti dám? No, energy mi je dávaj. Lebo keď energy musí byť zaujímavé. Ja si dám energy. Go. A ty môžem ísť kam môžeš mi vol, lebo teraz mi volali. Nie. A kedy? Uvidíš. Tu ešte Kedy môžem ísť, povedz. si sadni, ešte ideš jesť. No? Ešte si dáš. Takže všetko toto musím zjesť? To je debilné veci. Takže toto mám zjesť, to je čistá placka. Alebo čo to je? To sú palacinky. To je placka. A prečo tú placku mám zjesť? I hneď povedz. Mám pre teba prácu. A umyj si ruky. Tá práca, umyť si ruky. Čo je za ovca? Ešte nemôžem ísť, kam môžeš mi von. Polícia No, prišla. uzosím. Čo? Polícia prišla. Policajt. To je buba, to je jedno, že je policajt. Čo chceš, more? More, čo chceš? Hej, čo chceš? Vypadni z môjho pozemku. Vypadni z môjho baráku. Daj jej. Tu bude naša mamička, alebo nie, daj jej ban. To je také. Nie, skôr aj daj ban. Nie. Ja si tu budem písať za čo. Nie, nedám. Ja idem domov. Dám ten dvere. Počkaj, budeš sám doma, dobre, na chvíľu. Sám? Hej. Dobre, ja si tu budem písať za ostatní. A kde si išiel s tou holkou? Ja za chvíľu prídem. Holka chce ísť ku nám. Čo si myslíš, holka, že ku nám tu bol? Ja si tu píšem sa sopník. Nejde. Otvor si dresor, otvor si... Aha, ešte nemôžeš. No teraz mi ho takto vykradol. No hej. Ja idem si písať. Vypadni z môjho Si- baráku. Ja idem si zapnúť nejakú rozpráv. Nejdeš. Prečo? Ja môžem si zapínať rozprávky, Duri. Aha, ja už viem, jak sa tu dostal typek. Tak aj ja. Ale ja si idem za mnou. Poď za mnou. Lebo ja ti nepočúva, ty si najhorší, ty mi nedovolíš ani pozeral rozprávky, ty mi nedovolíš ani toto Máš prácu, zober vysávač, ideš vysávať. Mám iba 5 rokov. No a to je dosť. Ja som vtedy vysával, keď som mal 5 rokov. Debil mi to. Tu Bara, iba bara, zem bara. vysávaj, iba zem a schody pekne poumývaj. Bara.
Bere, bere, bara. Dobre, toto už bolo vyselané. Teraz tu. Bara, bara. Bara, bara, bara. Pekne. Bere, bere, Tak toto bere. už bolo vyselané. Čima, čima, kamajsko. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, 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 bere. Dobre, teraz choď na horné patro. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, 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 bere, bere, bere. Však tu, choď tam. Ja si tu idem hrať na počítač, ty tu Bara, bara, bara. Ešte drezor. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, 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 bara. Bara, ešte kúpeľňa. Dobre, ľudia. A pokiaľ ešte tu sú neplní. Ľudia, ideme teraz. On povysáva. Kam ešte kúpeľne potrebujem? Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Nespievaj. Čo? Nespievaj. Dobre, ja už mám všetko urobené. Daj head vysávač. Dobre. A teraz chod za kamarátmi. Dobre, otvor si drezor. A teraz chod za kamarátmi. Čo? Chod za kamarátmi. Môžeš ísť. Jú, hurá, konečne. Môžeš si tam vezmeť aj tablet. Nie, lebo sa ti rozbije. No. Abo ti ho takto ukradne. Dobre. Chod. Ahoj. Večer. Nevadí. A kedy mám prísť domov? Ale kde je čas v tejto hre? Je 6 hodín. Pozriem sa. Od 12. príď, od 12. Dobre, papa. Čau. Čakaj, kde je ten bicykel? A tu je. Na spálni tam máme prísť, lebo tam je nejaká party, idem tam. Už nejaká party. Ty kde si išiel? Na spálni. Dobre. Lebo na spálni mám s nimi ísť na kúpalisko. Hurá, hurá. To je najlepšie kúpalisko. A počkaj, tu je hneď škôlka. No. A počkaj, zajtra nejdem do škôlky, lebo zajtra je sobota, to je dobré. Hurá. Dobre. Ja viem, čo spravím. Ale tak, že by o 12. si už bol doma. Dobre. Wow. A kde sa ty kúpeš? Čo? Ty sa kde kúpeš? No ja sa nekúpem, ja som išiel za komu robiť zle, ale idem preto, lebo on ma ešte tam nasrali. Na spálni. Chod na spol, lebo... Na spálni som. A to je nejaká polícia. Čo chceš polícia odo mňa? Nie, lebo od mňa. Ja idem sa kúpať. Ja viem, ja chcem ísť kde... Ja chcem ísť do vesmíru. Jak sa do... už viem, jak. Ja som v vesmíre! Ja som vyskočil do vesmíru. Wow. To bolo dobre. Dobre. Čo? Prečo mi svietia svetla, keď idem dopredu? What the fuck? Jau. Aha, okej. To bolo výška. Ja idem na spawn. Čaute kamaráti, ideme tam na spawn po balóny, tam majú byť také balóny, ok, idem. Kde? Tam dole, ty choď a tam daj balóny, ok. Baraba, no, keďže oni ma tam poslali dať.
Keď mám tam im dať balóny, tak idem. Idem ukázať. Ja viem, čo spravím. A kde sú tie balóny, Doriti? Nenadávaj, lebo dostaneš po zadku, keď prídeš domov. Okay. Tu sú balóny. Dobre. Už poď domov. Ja som im ukradol balóny. Dobre, som im ukradol balóny. Dobre, ja aspoň budem mať. Nerob zle svojim kamarátom, lebo zajtra nikdy Nie, nerobím zle. Ja som takému typkovi vykradol, lebo to bol taký jeden typek, čo nám vykradol z rezota. Ja som mu vykradol balóny. Dobre, už chod domov, lebo za 30 sekúnd už musíš byť doma. Joj, som si to ja všimol. Tu máte kamaráti. Rýchlo, aby môj oco nevlieskal na mňa. Ideme na záchod. Okay. Bicykel tu odpratam. Tati, som doma. Tati? Tati, som doma. Tato, Boj sa, čo som im ukradol. Dobre. Ideme spať, je 12 hodín. A zajtra ideš do školky. Tak je sobota. No a ideš do školky. Aha, to je zlé. Sadaj. Tu nespíš, ideš za mnou. Čo? Poza mnou. Tu spíš. Však toto je pre deti. Ne, tu spíš. Tu spí. Ale dobrú noc. Dobrú noc. Dobre. A to prečo? A to prečo nemôžem nikomu zavolať? Nemôžem Sladkomando, oťahovku, taxi, pizza. Alebo nikto ešte nepracuje. A to kedy bude takto pracovať? Tak keď si dá napríklad policajt. Nevolaj mi. Oci! No. Potrebujem ísť na vecko. Ale to je hneď vecko. Dobre, ja choď už spať, je 2 ráno. Ideme spať. Môj! Prečo sa spadol v postele? Napojil sa toto na mňa Sebastian. Nie, nenapoj. Ale kašli na to. Kašli na to radšej. Dobre. Keď ti dať to bude zvoniť, to znamená, že to je Sebastian. Poď už spať. Však spím. Ty natáčaš vôbec? Hej, natáčam. To ešte furt, ja som myslel, že... Už asi bude konec videa, lebo... No proste, už asi bude konec videa. To za chvíľu už je ráno. A... toto. Takže, Martin, pozdrav do videa. Čaute. Čaute ľudia. Čus.